Takže dnes tu máme rozoberanie Exploder 5. Fanúšik mi na Instagram posielal, že rozoberal Exploder 5 a mala 6 gramov, takže dnes si overíme, či má 5, alebo má 6, alebo má niečo medzi, alebo má viac, menej. No a chcem povedať, že tu máte vlastne fotku, ako to vypadalo, a písal mi, že to malo bez sádry a bez knotu, takže uvidíme. A aby som niečo okolo tejto petardy povedal, tak píšu, že má necelých 4,5 gramu. Táto petarda nemá svetlé, len je záblesk a vyrába to značka Tropic. Takže je to jedna z najlepších petard, čo sa týka týchto rokov na trhu, pomeru ceny a kvality. Fakt tie ceny na niektorých e-shopoch sú akože extrémne drahé. Čo mi teraz jeden tiež fanúšik posielal, že Exploder 4 na nemenovanej stránke stojí 34 eur. Nie je to Exploder 5, ale Exploder 4. A ja, čo som sa stretol s cenami tejto petardy, tak to bolo od 2,70 do nejakých 10-15 eur. Takže za 5 kusov je to akože celkom dosť. Ale dnes si rozoberieme a uvidíme, koľko má teda gramov v skutočnosti. A chcem povedať, ak si na tomto YouTube kanále nový, nezabudni sa prihlásiť na odber, lebo blížime sa k 10 000 odoberateľom. Nezabudni dať like na video, poprípade ho zdieľať, ty ma najviac podporíš. A chcem povedať, že súťaž vyhral, tunák máš na videu. A napíšte mu kľudne, ak mi neveríte, lebo ste mi viacerí písali, že to je fake súťaž. Nie, kľudne mu napíšte, overte si, že to dostal. No a my si toto ideme rozobrať, takže rozmýšľam, keďže vidím, že to je takto obal, že či to nebolo len tak naskladané v tom obale, jak petardy 50, 100 a 500, takže pozrieme sa. A takže vlastne to je obal a v tom obale je takto trúbka, takže musím si takto strhnúť, takže skúsi to zlomiť. Do piče tam! No mňa jebne. Mňa jebne. Ale nevadí, to ľoča vyškrabe, takže ozviem sa potom, ako to nejako vyškrabe, naškrabe do krabičky. A to češ. Takže po našej komplikácii sme to trošku vyškrabali. Každý chcel mať taký lesk občiansky ako ja od pušného prachu. A takže jak sme to dali do tej krabičky, vypla sa nám medzi tým váha, lebo sa tam nič na to nedávalo, tak som musel spraviť novú krabičku. A tunak už môžete vidieť, že to je 0, poď trošku bližšie. 0,80 gramov a môžeme to tam nasypať celé, takže zatiaľ sa nám to tu pekne sype. Uvidíme, či to má vážne 6, čakaj, ten papierik to vybereme. Aj keď som ho tam asi aj tak mohol nehať, lebo čo by simuloval vlastne toto, čo sa nám to tu trošku rozsypalo. Takto si otrhnem, zas to rozsypem, lebo ja som dneska strašne veľa jedol. A tu je knot, takže to ne ona. Čakaj, trošku takto. Zoberieme nožíček. Poklepávame. OK, takže môžeme vidieť. Ten knot to tam dávať nebudem, lebo to hovorí, že to je bez knotov, na čo s knotom. Možno, že... Takže ako môžete vidieť, zamerať bližšie, to má 4,15. A kebyže rátame toto všetko, môžeš zamerať, čo sa na to rozsypalo. Toto všetko. Takže môžeme povedať, že tých 4,30 to cca mohlo mať. No a ja neviem, takže... Je to na vás, ako kde sa mohli, samozrejme mohlo ubehnúť, takže mohli dať aj tých 6, niekde mohli dať 4, niekde 3. Takže vidíte, že u nás má Exploder 4,15, takže ak sa ti videjko ľúbilo, budem rád, ak zanecháš like, prihlási sa na odber a to je všetko, takže nezabudni like, prihlási sa na odber. Ty ma najviac podporíš, pretože sa k 10 000 odoberateľom, takže chcem do konca roku dať 10 000 odoberateľov. A nebojte sa, pyrotechnika ešte tento rok bude. A rozmýšľam, že zajtra práve pôjdem natočiť nejaké videjko, takže máte sa na čo tešiť. Nezabudni like, odber, zdieľať a čus.